Vítajte v Prešove na zápase 38. kola 1. hokejovej ligy medzi HC Prešov 07 a MŠ HK Prievidza. O malú chvíľu budeme sledovať 60 minút, prípadne viac. Gól! Rus teraz proti útoku. A gól! Tak. Odpadáva Igor Halas. Ejem. Krempaský gól! Tak toto bolo pekné a to si pozrieme ešte raz. Prihrávka Ejema. Krempaský z jednej. 3-1. Kohotiar. Nepretlačil puk na Halása. Teraz. Paráda. 4-1. Želaný efekt nepriniesla. Pozor na to. Chybička. Erika Kmeťa. Príležitosť domácich, je to gól. A v rozhodujúcej chvíli nebol nikto medzi kruhami, aby zakončoval až teraz. Jakub Guntáš. Musia oň tuho bojovať pri Mantinelli gól. Ďalšia prešovská chyba v rozohrávke. Príležitosť. A potrestaná. Nebolo to zo žiadnej akcie, ktorá... Gól! By bola, tak pôjde, zvážne vypracovaná v presilovke. Našťastie Kivader dáva 7. gól domáceho celku. Tomčák. Gól! Renčok, Erik Renčok. 22 sekúnd pred koncom zápasu. Využitá presilovka. Renčok. 8-4.